Nazdar. Zdravíme vás. Takže, bude to počuť? Áno. V tejto mojej máme Starbus. Acid Gold. Chutí to jak pomaranč s čokoládou. A ešte som tam dal trochu Alpha Care mety. Tá je tu, ale už tam nič není. Lebo šetril pre mňa, pre Mirka. No, šetril som. No povedz si ty, čo chceš. A ja nás predstavím, ja som Mirko, to je Paolo. No, to sme mali na začiatku. Ti to byť bližšie, lebo vás nepočujeme. No, však čo si tam dal do tejto krásky? Alpha Care čokoládu a metu, ale cítim tam len... A teraz som zacítil čokoládu. No, náhodne. Ale je tam meta, zase cítiť taký dobrý pocit chladivý. To sú naše minifajky a kudla, dobre ako vidíte. No, krásky naše. Aladinky. A naše funelinové. To je Classic a to je M-ko. Tuto máme Classic M s 3 Alpha Care uhlíkmi, kokosovými. Tu máme vo Funeli M máme 3 Havana briquettes. Také naše homemade tanieriky. No, krásny, z lampy. Toto je taký... Z takej dozy. No, z dozy. By si mal stiahnuť svetlo, ale je tu veľa svetla. Počkaj. Svačíme cez námorky. Toto je fake a hento je fake z Maďarska. Ale ťahajú dobre. No, tu máme jednu. A ju není vidieť, no. Sa mi nepáči na tejto, že má toto kovové, ale nemali normálne. Hente má kompletku. No, teraz nemáš. OK. Teraz je tam zase cítiť tá čokoláda dosť. V tejto moc necítim čokoládu. Skôr tú metu s pomarančom. Ale dobre to je. Sme tam dali ešte, do Mirovej sme dali ešte Molamix s tou metou. Tento Molamix. Meta. Alebo mentol. Už to nejak slabne, ty vole. Daj si Tarbus, keď chceš. To ani nekúkaj. Náš homemade, teda môj. Krásny. Taký veľký. Položím to. Ešte 6 minút a pol máme čas. Máme tu ešte nejaké zbytky Alpha Careov. Tuto je čokoláda, ktorá tam už vôbec není. Tuto je ešte jahoda. A tá jahoda nie je moc dobrá. Ale dobrá je. Vonia to jak jahodový čaj alebo také niečo, jak sypaný. Teraz sa mi to už ľúbi, že tam vás cíti tá čokoláda. Ukáž. Myslíš, že ja tam cítim viacej tú metu? No jak na začiatku. Z toho Starbuzu tam je... Vonia to viac jak čokoláda, ale chutí to viac jak pomaranč. Musíme troška oživiť tú stránku, už to tam dáko mŕtve. No, musíte tam pridávať videá, aj príspevky všelijaké. Aj admini by mohli. Robo s Kubom. Vy ste mohli spraviť nejaké video.
Aj Robo teraz, keď je na tej dovolenke, tak tam je mohol spraviť nejaký... Pozdravujeme. To je samozrejme. No dobre, konec. Už nie je čo povedať. Tak môžeme. Ešte keď nás Láča napadne. Sme to rozpalovali na teplozdušnej pištoli. Neskutočná vec, to si kúpte. Sice je to na elektriku, ale dobrá vec. Bambusaky tam rozpalíte do pol minúty. Kokosaky tak 2 minúty. Bambusaky to je rýchlovka. No dobre. Chceme pozdraviť aj Konka. Konko je pán. Konko je Zdravím ťa. Aj ja teba, no. OK, tak zdravíme všetkých vodnofajkarov. Majte sa.